Máš nadanie, ktorým sa chceš živiť? Vítaj v našej centrále. Na mieste, kde kariérne príležitosti prichádzajú z každej strany. Kde natoľko rozumieme ľuďom a ich potrebám, že nás neprekvapí žiadna požiadavka. Na mieste, kde svojimi nápadmi dávame projektom originálnu podobu. Vieme zamakať nielen v práci, ale aj pri spoločnom dobrovoľníctve. Pridaj sa k nám a pracuj v prostredí, ktoré ťa inšpiruje. Sme Slovenská sporiteľňa, najzamestnávateľ.